Takže čau, paní, zdravím vás, úplně divoký, váš Tom Ham. Dneska si pozrieme hru Battlefield Hardline Online Multiplayer. My tu máme v krátkosti Blood Money, máme tu mapu Bank Job. Dobre, dlho som nehral, vlastne mám to všetko vlastne nové, mám tam, dám si Enforce niečo, nejakú HK51, k dispozícii mám aj vlastne M1, čo som si ju nedávno zakúpil, ale otestujeme tu HK51, ale pozerám, že všetko mám to tak rozhodené, že v podstate všetko mi to rozhodilo, ja si tam len hodím tú zebru. Dobre, poďme na to, takže poďme kradnúť prachy. Oh fuck, ja paráda, to je... Jeeeej, yeah. Zobjavíš sa a hneď grachneš, to je najlepšie, ako rýchlo sa tam dostať v podstate, ako to bolo, ale tak už to, už ma zabili, takže... Dobre, nevadí, znovu zrodili sme sa a pobežíme ešte raz, skúsime nejako si dobre dohrať, poviem, že sa nám podarí, že si nebudeme nejako si... Kikso, pozor. Aj bože, tak som to blbo spravil. No, už ho vlastne... Bolí ma z toho hlava, keď to takto ja proste padám. Dával som si v podstate predtým takú menšiu skúšobnú hru, čo som čakal vlastne, aby sme išli odnova, aby to nebolo také roz... rozhodené, no. Čo? Doma ja som bol, to je idiot totálny, ty kokšo, ako tam. Počujem sluchatkách, ako tam chodia kurník a tam penie ako pako, prečo vlastne takúto chybu robím zbytočné, ktorý umrtve mám, no čo už. Oni tam v podstate čakajú aj tak, ale ja som taký puk, že ja tam aj tak ešte znovu nábehnem, ako sa hovorí. Ale skúsim to teraz trošku inakšie spraviť. Ako vidíš, oni tam čakajú, ale vidíš. Brácho, nabok. Ty kak som, počujem, ale neviem sa zorientovať, že kde to proste je. Ty krávo, to je nález toto. Ináč je to zaujímavé, hej. No, tedy ty, dobre, poďme oprašiť. Mám tam ammo. On tam aj tak bude ležať a kempovať, ako... to nespravím nič, sorry. Skúsim to trošku z tej druhej strany ísť, obísť. No takto. Tak, to by to celkom mohlo. Nice. Aj ježiš, ale tam nabehol nám nejakú divočina úplne s tou kadesinou, taká že si sa ináč veľmi dobrá zbraň, pozerám, že som tady tam pričko, ale ako prachu sa nehnevaj, to skôr je, skúsim niečo malé trošku, rýchle, no. Keď si to len tam rýchlo hodím, bo ja som teoreticky dlho som nehral, to tam všetko v podstate rozhodilo. Nice, s tým nám to možno pôjde lepšie, je to malé a rýchlejšie. No, necháme sa prekvapiť, ako nám to pôjde, takže čo? Wow! A keď sa sem po tejto pravej strane... A ja sa tu požgrabkám. Nice, aký mám pík, čo sa tam deje? Took him out! Wow! Ne, ale ma vyplašil, sakra, tento náš tam si to na pravej strany, kurle, ale on sa tam zjavil na ľavej strane. Škoda, no, škoda úplne, ako mám rovnú tisícku brácho, tam pozerám. Oh, fucking, let's go, come on, bro! Woohoo! Ježiš, op! A zase začíname z tejto Lavista. Daj sem tie prachy.
každý mi dokáže kouknout. Prácho, zkusme to tam od něj, každá... Ne! Bežíš a zrazu tě chytí, ale počuješ stále ty zvuky, prostě tam běhají. Jsou to prostě svině. Bože, mám 7 na 7. Je chyba mi tu mapa, prostě, aby se mi to trošku mohl. Počuješ? Pozri se na něho. Já si radši probijem pomaličky. Čo? Je to nějakou si leta pík pozor. Nice. Ne, já nemám pozor. Kurý, já mám taky teda stres. Jo. Vidíš to pH, nebo to. Ono je to nahorší, vlastně když si v této vlastně tam mezi tou grupou, kde se nacházejí prachy, prostě v tomto bodě. Máš čo robiť, aby se nejako zpamětal. Ne. Já jsem ani jsem jakože nedal, hej. Aby to bylo... Woohoo! I'm fucking... Teraz jsem se jakože vylekal. Jako to skoro mám hrozné, já to věřím. Proti nám, čo jako aj pozeráme, určitě jsou lepší chlapci z týmu. Ale tak... Snažím se to nejako... si zahrať, aby to bylo čo nejlepší. Prebíjej, brácho. Nestíhal som to, nemal som náboje, ale tak by som tam v podstate nič spravil jedine, že by som tam nevybehol a teoreticky na tamtých dvoch by som to spravil, ale tak co sa tak, aj tak no. Nice, dobre. No sme opäť na začiatku, takisto samom. Ale do prdele, ako si mi to... Čo? Vidíš to, oni v podstate behajú po celé mape. Fucken. Snažia sa nás úplne nejako si tam dobiť. Dobre, ja skúsim teraz nejakého operatora, mám tam M416 k dispozícii. FM-ko aj sa... Dobre! Nebudem tu nejako rozpytľávať, zoberieme tu M4-ku. S ňou nám to možno pojde to trošku lepšie. No, uvidíme. Tak, teraz ma toho z inej strany, a tu na nie. Pobežíme. Paráda. Nice. Jajajajaj, tak to som nečakal. Najhoršie vlastne, keď tam prechádzaš medzi týmito bossmi, že môže byť niekto z ľavej, z pravej strany. My god, to je ale skôr brácho. Ale ináč, na druhej strane dobre sa vyhrá, neviem. Až na to, že mi to tam trošku laguje, aj keď neviem, čo mi to tam skáče. Ja si takto radšej prevedem. Dobre. Nice. Fucking nice, bro. Podarí sa ti odviesť aspoň jedna dodávka prachov? Čo myslíš? Tam nič. Ani tam nič. Come on, let's go. Oh my god, dáme si extra tento. Koľko sa mi...
aj podarilo, ako sa hovorí. No, skúsme to ešte raz. Aj, jebáde. Darmo, tá M416 to je... Tak, a ešte tam je v podstate jeden. Hoďme tam granátik. Som ho nedal. Som pri tom ani nedýchal, ale som tam vyhodil. Škoda, ale on tam vyhodil ten molotov. Fucking. Ináč, ja tam možno ešte k dispozícii nejaké pos. Čo ja viem. Hodím si tam nejak... Kurva, to je peťku, mám tam ich jebeť. Right. To play. Come on. Na. A raz, dva, bežíme. Pozerám, že mám ešte 9 minút, v podstate ja som druhý. Nie som spokojný so svojím skore, ale na to, že... Nestihol som to. Jajajaj. Ne, sa mi zdalo. Hľačeš, skúsme sa približiť, ja sa stále držím. Len v týchto miestach, ako pozerám. Čo je zaujímavé, že proste všetci bojujú hore na steche. Hop. Zatiaľ nikoho nevidím, ty karavo. Tu sú naši, pozri. No vidíš. Paráda, ako tam aj vlastne vychádzajú ako... Ako malé hovňatka. Oh, fuck it, ok, let's go my friend. Oh, pozor, tam je sniper. Tu je náš, držme sa pri našom. Ty kakos, chápeš to? Tento ma tam trofol, jajajaj, so škorpionikom, škorpionik, oh my god, bro. Posral som to proste, posral som to a ja som si toho vedomý, že som to pokazil. Skúsme z tejto ľavej strany, z tejto strany som ešte ani nešiel. No, a to čo ich je? Pozor, tam sa hádzi ten molotov. To sú naši. Come on bro. The vault. Defend the vault. Tak, to sú naši. Fuck, nice. Pozor. Ty karáva. Ty. Ty kakos. Took him out. Oh, fucking. Come on. Mal byť plný, ak sa mi zdá, že sa nemýlim, ja to skúsim takto po tejto strane pobehať. Ten si tu čo dal za lanko. Čo myslíš, že sa ti to podarí? Hupa! No? Cash incoming. Nice. No a prebehneme si po tejto strane, tu som ešte ani vlastne nebol. Tak. Neviem, aký mám stav zbraň.
strany, ale počkejme tu nějaké strany. Cik, jak se ani tu není nikdo. Jasné, pozdě se. Pozdě se na tu, jak se hovorí. Zvíně snajpersku. Let's go, let's go. Tam jich je prostě. Takže nasekaných. Aj, 15, 15. Ajajajajaj, let's go, wedding, bow. Jaká, opět jsme na tom, my jsme běžně. Call me and pick up money, please. Erp. Pozor. Zkusme se ještě rád zase k tomu. Come here, come here. Tottenham, Tottenham. Pick up the money, please. What? Charge is good. Yeah. Come on. They got a camera right there. Oh. Oof. My god. Let's go. Dobře, pojďme tam. Get up! Come on! Come on! Come on! Come on! Thanks, man. Hop, já to zkusím se pozrát ještě do scény. Neeee! Na boje! Ne! Haha, pozdě jako tam byl zakepený. To není možné, čo, či stavím s autem do strany, kdy kakšo to viděl. Let's go, let's go. Hop. Hop. Now. Ty kakšo jako... Ne, vidíš to, a tento mi ještě v podstatě aj zabije, ty kokšo, já potom stolím celý to zasovní, ty kráva, on mi to vystrelá. Oh. Hej, aj dobré, ok, hodíme se tam hore. Stěl tu na, no, nevidím nikoho. Hop, hop, čip, čip. Wow! Ne! Ty král, ty si ale vol. Sorry, man. Sorry, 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 ale to víš jako. Took him out! Nice. Opa, doplňujeme. Dobre, my sme plní. Come on. Come on. Siam to 50 sekúnd, pravda, že to siam. Hop. Čo? Ne. Ahaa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 a
Klausa, ale skoro, že 18 na prácho, ako. Jajajajajaj, no teraz. Fuck. Som to celé som to pokázal. Na. Headshot. Hop. Oh my god.
Oops. Opa. Pozri sa na ňu, ako sa nám tu chcel ukryť. Jehaj. Takže dámy a páni, ďakujem za tú dnešnú hru. Battle for Hardline Online Multiplayer. Dúfam, že sa vám to páčilo. A ja vám ďakujem za každý like. Ďakujem za odber a vidíme sa v ďalšej časti Battlefieldu. No, bohu, ako naši skore to nebolo 20 na 19, ale tak dúfam, že sa vám to páčilo. Takže, čauko. Whee!